Takže čaute, vítame z nového videa a dneska bude video o... Dneska si vymyslíme dve úlohy, teda jedna povie a druhú si nechá utajenú a buď si vyberiete tú druhú, budete dúfať, že je lepšia, alebo prvú a dúfať, že tá druhá bola iná. Takže vidíme sa. Dajte dať like, odber, zvonček a vidíme sa. Takže ľudia, ja som si pre chlapcov vymyslel také úlohy, že úloha číslo 1, keď sa takto vybere, no tak bude salto na trampolíne, a úloha číslo 2 bude kotúľa po tomto blate, čo je na zemi a toto blato je. Takže ideme za chlapcami, no a uvidíme, čo si vyberú. Takže ľudia, máte opovedz nám, čo si vymyslel pre nás? No, číslo 1 bude, že salto na trampolíne a číslo 2 bude to, čo je. Dobre, ja si vyberám číslo 1. ja si vyberiem číslo 1, ale keď mi nepôjde jednotka, dám si 2. Takže zatiaľ čaute. Takže ľudia, idem na to, a že sa nerozbijem. Dlho sme nerobili. Ja neviem veľmi robiť salto, ja skúsim tú 2, keď tak, no ale... Je to tam, vidia? No platilo to? No, asi, hej, dal to. No tak keď toto si mu skoro neuznal, no tak ja sa bojím. Dobre ľudia, to je všetko. Zatiaľ čaute. Dobre ľudia, Jan ide na to. Ja sa bojím, ja som nikdy nevidel salto. A prečo tu nemá sieťku? Lebo ľudia, dúfam, že sa Jany nepoláme. Natož mu trampolínu, natož trampolínu. Ja neviem robiť salto, hej? Nemá sieťku, takže bude to trošku... Nie, tam neviem, bojím sa. Učil som sa to, poď, ale to bolo to. Dobre. Ja čo urobil? Daj ešte jeden pokus, Jan. Nie. Ešte jeden, poď. Nie, idem na to druhé radšej. Ľudia, takže Janko bude mať kotúle po bláte. Ľudia, nebolo definované, aké blato, ja idem do druhého blata. Poďte. Maxko, toto tu je pič. Nemôže byť. To nie je blato. Ale tak Tam to je blato. Tak ja idem odtade a skončím daždicu, hej? Dobre, ľudia, Jany sa toho nebojí. Ja nech sa to... Otrasieš ma, hej, potom dáš mi. Dobre, neboj sa. Keď tak zoberieš trošku vody, bo to to nevadí. Dobre. Žilec. Už od narodení, nie, mám si nechať, radšej si nechám. Ideme na to. Teda bylo. Život je len jeden. Ono, pošúchaj ma. Si bohatá, ty si... Fuj! Počkaj, nemôžem. One day later. Ja vítame vás u pokračovania, lebo Tma, noc, zima a presunuli sme sa dnu a je tu aj nový deň, nové možnosti. Takže Samko, pri Maťuchových úlohách sme skončili. Samko, ideš si vymyslieť úlohy, ja ti predávam. áno, takže zatiaľ... Vymyslí si a ideme. Takže ja som si pre chlapcov vymyslel. Prvá úloha bude... Majú zakrytie z okna na plné pecky, že je gay. A druhá úloha bude, že si majú namočiť vlasy, hlavu do záchoda. Takže zatiaľ čaute. No takže chlapci, prvú úlohu bude, že zakričíte na plné pecky z balkónu, že ste gay. Chcete toto alebo druhú mám povedať? Fúha, no ja neviem, ale počúvaj, to môžeme, každý má svoje rozhodnutie. Takže ty si prvý vyber, ja si premyslím ešte. No, tiež veľmi treba pomyslieť, pretože to druhé môže byť horšie. Možno, uvidíte. Dobre, tak ja si vyberám 2. Skúsim 2. Počkaj, máte ešte? Ja som za 2. No dobré, tiež skúšam 2. Dobre. 2 bola, že si máte vymáchať hlavu za chodí. Čo? No To tak sranduješ. ideme na to asi, čo? No, musíte. Mení to na jedničku. Ideme sa zachodiť. Naučia sa ti o toto. No ľudia, ja nechcem ísť na to. Nechcem ísť na to, ale čo mám? A musím, no. No, Video je video. Toto je môj ružavý uteračík. Ak tu nebude 1000 hľadnutí, tak bude zle. Nechcete ma vidieť pri tom. A čo mám? Nie, ja to nechcem. Daj si do ruky mikrofón. Nie, bo to splách. Nie. Nedávaj tam ten mikrofón. Musím fakt? Ja tak budem, hej? Už som sa dotkol, nie? Ja neviem. Hej, či nie? Hej, ja neviem, ukáž. Kus, len tu. Na to, že sa tam šičku, no.
Nie, mi sa toho vôbec nebojí. No už dosť, stačí. Rozlučíte sa s sebou. Fuj, ja sa nechcem aj dotýkať. Ešte si idem umyť hlavu, to môžem. To nebolo tak. Môžeš? Není to až tak. Asi do hajzla. Paťko, ideš na to. Dobre, ľudia? Môžeme ide, ideme na to. Maťo, ako si tvoje pocity pred? Že to je totálne na Dobre. Maťo, ide na to. Mám ti ešte raz pláchnuť? Dobre, čo na to, Maťo? No nie je to až také Chcem rakovinu. Fuj, tam sú hovna vzadu. Ty máš hovna vzadu. Ty máš hovna na hlave. Fuj. No pozri sa. Ukáž to na kameru. Ešte daj. Vážne, ja som dal veci. Už som teraz určite No to ukáž. Zvihni sa mi viacej. Už tam má trošku. Nevidno. Dobre, stačí, no. Ja raz to zem, keď uterám. No, nebola to až také strašné, Samko, ale ja si myslím, že som tam toho dal viacej, ale dobre. Ideme. Toto bolo extrém ľudia a už to nechcem robiť. Ok ľudia, takže moje úlohy sú buď namiešam teda chlapcom drinky, keď si vyberú dvojku, nejaké hnusné. Alebo jednotka bude, že budú musieť zatancovať nejaký taký tanec nad minútu a poslať ho niekomu na Messengeri alebo tak nejak. Idem mi to povedať. Snad neskapu. Takže chlapci, úlohy sú nasledovné. Prvá úloha je, že natočíte minútu nad minútu tanec nejaký, trápny, a pošlete ho niekomu na Messengeri. Alebo dvojka. Ja by som... A on tu nemá telefon. Ja tu nemám telefon. Ja ho mám doma. Maťko, a na čo teraz robíme? No tak počkaj, ja mám asi na Messengeri samú mamu. Nebudeš to poslať moja mama. To je jedno komu. Takže jednotka alebo dvojka. Počkaj, my si premyslíme. Na čo? Mám taký nápad. Počkajte ľudia. Maťo, vieš, komu to máš poslať? No, ako, kto už nemá ten Messenger. Dobre. Je hotový? Ja dávam bazón, no, tak. Takže my zase sme sa dohodli na tom, že obidva ideme do jedničky. Ideš do jedničky? Áno, čo bola Keď dvojka? vidíš, čo bola dvojka, No, namiešam na tej nejaký. Dobre, to je dobré. fúha. No, ale mohol by to byť aj Ganko, by som nám mohol zobrať. Kľudne, my sa úplne nevidí. Neviem. Dobre, chlapci. Radšej to prvé. Radšej to prvé, no dobre. Dancing in the moonlight, gazing at the stars so bright, holding you until the sunrise, sleeping until the midnight. Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor. Takže ako môžete vidieť, my zase sme mali trest, ale ako sme mu povedali, my sme to poslali nášmu kamarátovi, na jeho druhý účet, ktorý nefunguje. No a ja sa v tom dávam ako prvé to, že budú musieť obidvaja si na hlavu vyliať to, čo im urobím, nejakú látku špeciálnu, alebo dvojka bude to, že im urobím gramko. Takže uvidíme, čo si vyberú. Zatiaľ čaute. No, Maťo. No ľudia, Maťo nám ide povedať. No, takže prvá vec je to, že ja vám urobím nejaký špeciálny šampón na hlavu a dvojka. Dvojka. Takže chcete dvojku, hej? Áno. Ale dávam ešte poslednú šancu. Chcete dvojku? Dvojku chcem! Dvojko. Piče. No. Ja mu robím gramko. Yes! A choď na to a ideš mi robiť Ganko. Zatiaľ ľudia, čaute. Dobre, ľudia. Ja som dala gramko.
Že nám robí granko, lebo sme si vyťahli dvojko, to bolo, že nám robí granko. A tá prvá čo bolo vlastne? Prvé, že ja vám urobím nejaké speciálne. Moje Zlatko, ty ako robíš granko? Ty tak robíš granko doma? No, potom dám do toho mlieko, cukor. Co? Mlieko, cukor, do toho dám. No tak nedávaj cukor, prosím ťa. Tak nevieš, ak ja sebe robím granko? Ja sebe robím Toto je čo? Toto je cukor. Dobre. No, tak to je cukor. Ináč, ja sebe tak robím granko, že sebe najprv mlieko dám do pohára, zohrajem ho a tak dám granko. Ale dobre, no tak bude cukor na to. Nie tak. Блонды и брюнетки, мне не важно, нашла стайл, бабки, иномарки. Ja sa rozhodol, že ide ochot na cukor. Uj. Ja by som toľko cukru nedal do seba. Celú Ježišku ľudia? Úplne celú dal do seba. Ale nemáme mojeko ľudia. Ty sa tu posral? Ale máme ešte jeden celý platok. Ľudia. 2% sú veľmi slabé. Veľmi zlé. No to. Takže ľudia, toto už je koniec videa. Chlapci nestihli natočiť záver, pretože sa nám vybil telefón, takže to bude koniec videa. Ďakujem, že ste to dopozerali až tu. Nezabudnite like.